Lineárne rovnice, príklad 1.1. Riešte v R rovnice a urobte skúšku. Takže po A 3x plus 7 sa rovná 22. Takže skúsime to riešiť normálne úpravami aplikovanými naraz na obidve strany tejto rovnice. Čiže ja skúsim napríklad odčítať 7 od obidvoch strán, aby som si izoloval 3x. Čiže 3x plus 7 minus 7 bude len 3x sa rovná, no a 22 minus 7 je 15. No a teraz sa pokúsim izolovať samotnú neznámu, takže vydelím 3, aby som sa zbavil toho 3 krát, čo je tu násobené 3, takže opakom násobenia je delenie. Takže urobím to delenie. 3x zlomené 3 je x a 15 zlomené 3 je 5. 15 delené 3 je 5. Čiže takým štýlom mi vyšlo, že x sa rovná 5. Teraz to je hodnota koreňa, alebo takýto koreň má táto rovnica. No a teraz tá skúška sa robí tak, že sa napíše, že ľavá strana sa rovná, no a dosadíme za x5, čiže to je 3 krát 5 plus 7, to je 15 plus 7, to je 22. Pravá strana sa rovná 22, z princípu to je toto, takže ľavá sa rovná pravej. Keďže sa nám tieto čísla 22 rovnajú, skúška je splnená, no a môžeme napísať P, obor pravdivosti pre túto rovnicu, je to jednoprvková množina obsahujúca číslo 5. Takže toto je prípad po A. Môžeme si tuto vedľa vyriešiť prípad po B. Rovnica 11 minus 5x sa rovná 26. Takže takáto rovnica tiež sa dá riešiť pomocou tých ekvivalentných úprav, úprav, ktoré poznáte. To znamená, môžeme najprv sa pokúsiť dostať 5x na pravú stranu, čiže pripočítam 5x obidvom stranám. No a môžem sa pokúsiť zároveň 26 dostať k tej 11, čiže minus 26 tam dám. Čiže na tejto strane, na ľavej strane, táto operácia mi 5x odstráni, lebo minus 5x plus 5x, to sa ruší. Ale zostane mi tam 11 minus 26 sa rovná. No a na tej strane 26 minus 26 sa ruší a zostane 5x. Ja môžem vyrátať, že koľko je 11 minus 26. Takže 11 minus 26 sa rovná minus 15. Takže máme minus 15 sa rovná 5x. Teraz sa dajú tie strany rovnice vymeniť, takže môžem napísať, že 5x sa rovná minus 15 a môžem deliť 5 obidve strany a tým mi vyjde x sa rovná minus 15 delené 5 je minus 3. Takže dostali sme x sa rovná minus 3, čo je hodnota koreňa, koreň tejto rovnice. Skúška, ľavá strana obsahuje 11 minus 5 krát minus 3, čo je 11 plus minus krát minus je plus 15 a to sa rovná 26. No a pravá strana je 26. Čiže vidím, že ľava sa rovná pravej. No a obor pravdivosti P obsahuje jediný koreň minus 3. Poďme urobiť C-čko. Je to x tretín plus 2 sa rovná minus 2. Čiže takáto rovnica, zase keď sa má riešiť, má tam zlomok v menovateli, takže ja sa najprv zbavím toho zlomku, vynásobím obidve strany krát 3. Takže prvý člen x tretín krát 3, to mi dá x plus 2 krát 3 je 6, sa rovná minus 2 krát 3, to je minus 6. No a teraz vlastne chcem izolovať x, čiže odčítam 6 a vyjde x sa rovná minus 12. Takže máme koreň
x je minus 12. Skúška. Ľavá strana je vlastne minus 12 lomené 3 plus 2. A to sa rovná minus 4 plus 2. A to sa rovná minus 2. Pravá strana minus 2. No a vidíme, že stadiaľ vyplýva, že ľava sa rovná pravej. Takže obor pravdivosti obsahuje číslo minus 2. Podobne skúsime riešiť tú poslednú časť po D. 4x plus 3 lomené 5 sa rovná minus 2. Takže to je táto časť. Zas je tu zlomok, čiže stratégia je taká, že zbavme sa zlomkov, s nimi sa nám nie príliš dobre počíta, takže krát 5 dávame. 4x plus 3 sa rovná minus 2 krát 5 je minus 10. No, teraz by sme chceli izolovať si člen z neznámou, čiže zbaviť sa tejto trojky, čiže odčítame od obi dvoch strán trojku. 4x sa rovná minus 13. No a teraz vlastne potrebujeme vyjadriť x, takže vydelíme delené 4 a x nám vyjde, že je minus 13 štvrtín. Takže dostávame takýto výraz, to je vlastne zlomok. Takže minus 13 štvrtín. No a teraz, samozrejme, dá sa to vyjadriť desatinným číslom ako presná hodnota podľa toho, s čím sa nám lepšie robí. To je číslo minus 3,25 stotín. Teoreticky mohli by sme s ním pracovať, alebo budeme radšej robiť s tým zlomkom, uvidíme. Tak, teraz ľavá strana. Ľavá strana, skúška, keď sa robí. Ľavá strana je 4 krát minus 13 štvrtín plus 3 a to celé lomené 5. Takže 4 krát minus 13 štvrtín, 4 sa rušia a to bude minus 13 plus 3. Minus 13 plus 3 lomené 5, to sa rovná, minus 13 plus 3 je minus 10 lomené 5 a to sa rovná minus 2. Pravá strana je rovno, vidíme, že minus 2, takže ľavá sa nám rovná pravej a teda obor pravdivosti P je množina obsahujúca číslo minus 13 štvrtín. Takže tak, to je riešenie prvej úlohy. Druhá úloha, no druhý príklad. Tu máme už 5 rovníc vyriešiť a tých všetkých 5 rovníc budeme riešiť v R. Čiže riešte v R rovnice a urobte skúšku. To znamená, vo všetkých týchto prípadoch je oborom premennej množina reálnych čísel. Keďže nikde tu nemám delenie x-om ako premennou, takže vyzerá to tak, že aj definičný obor bude množina všetkých reálnych čísel. Takže ideme na to po A. 5 krát x plus 1 minus 2x sa rovná minus 7. Tak predtým, ako budem robiť nejaké úpravy, tak najprv musím vlastne zjednodušiť ľavú stranu roznásobením, takže to bude 5x plus 5 minus 2x sa rovná minus 7. 5x minus 2x je 3x plus 5 sa rovná minus 7. Teraz je možné sa zbaviť tej 5-ky na ľavej strane odčítaním od oboch strán rovnice, čiže 3x sa rovná minus 7 minus 5 je minus 12. Teraz vydelíme trojkou, aby sme izolovali x, no a x nám vyjde minus 12 tretín, alebo minus 4. Našli sme koreň, skúška, ľavá strana je 5 krát minus 4 plus 1 minus 2 krát minus 4. To sa rovná 5 krát, minus 4 plus 1, minus 4 plus 1 je minus 3, 5 krát minus 3 je minus 15, plus, a toto je 8. Minus 15 plus 8 je minus 7. Pravá strana je minus 7 rovno, ako vidíme, takže ľavá sa rovná pravej. A teda obor pravdivosti
je jednoprvková množina obsahujúca číslo minus 4. Takže máme časť po A. Skúsme teraz Bčko. 5x plus 2 sa rovná 3x minus 5. No, keď to chcem riešiť, tu je teraz stratégia taká, keďže máme neznámu na obidvoch stranách rovnice, na rôznych miestach, v rôznych členoch, tak je potrebné dostať členy s neznámou na jednu stranu a členy bez neznámej na druhú a potom vybrať pred zátvorku a tak izolovať neznámu. Takže ja to ukážem, čo to obnáša v tomto prípade. Potrebujem dostať tento člen 3x ku členu 5x, takže odčítam od obidvoch strán minus 3x. No a potrebujem túto dvojku dostať k tej minus 5, čiže odčítam aj dvojku. Takže dostávam na ľavej strane 5x minus 3x sa rovná minus 5 minus 2. 5x minus 3x je 2x sa rovná minus 7. Takže z toho mi vychádza po vydelení dvojkou, že x sa rovná minus 7 polovíc, alebo keď chcete minus 3,5. Takže toto je vlastne koreň rovnice. Skúška, ľavá strana je 5 krát minus 7 polovíc plus 2. No tak to je 5 krát minus 35 polovíc plus, no a dvojka to sú 4 polovice, táto dvojka. Takže to nám vlastne vyjde minus 31 polovic. To je hodnota ľavej strany. Hodnota pravej strany bude 3 krát x, ktoré je minus 7 polovic, minus 5. No a to sa rovná minus 21 polovic, minus 3 krát 7, minus 21 polovic, minus, a 5 je 10 polovic. No a minus 21 minus 10 je minus 31 polovic. Takže vidím, že ľavá sa rovná pravej a teda naozaj obor pravdivosti obsahuje jediný prvok minus 7 polovic. To bolo Bčko. Poďme na Cčko. V Cčku je situácia taká, že 2x plus 3 lomené 4 sa má rovnať x minus 2 lomené 3. Takže máme prípad rovnice, ktorá má zlomky na jednej a na druhej strane. Vtedy je treba sa zbaviť tých zlomkov vynásobením najmenším spoločným násobkom týchto menovateľov. Najmenší spoločný násobok štvorky a trojky vyzerá byť 12, takže krát 12 vynásobím. Tým pádom nám vznikne niečo také, že 12 krát 2x plus 3 lomené 4 sa rovná, a to nám vznikne 12 krát x minus 2 lomené 3. No a ja teraz viem, že 12 a 4 sa dá krátiť, čiže vznikne nám 3 krát 2x plus 3 sa rovná, a 12 a 3 sa dá krátiť, vznikne nám 4 x minus 2. No a toto ideme teraz ďalej riešiť. Roznásobíme zátvorky, čiže 3 x 2 x je 6 x plus 9, 3 x 3, sa rovná 4 x minus 4 x 2 je 8. Máme podobný prípad, ako sme mali tu v časti po B, čiže teraz členy s x na jednu stranu chceme dať, členy bez x na druhú stranu. Takže vlastne operácia sa vykoná taká, že minus 4 x a minus 9. Minus 4x zaručí to, že stadiaľ zmizne 4x, a minus 9 zaručí, že stadiaľ zmizne 9. Takže budeme mať 6x minus 4x sa rovná minus 8 minus 9. Takže 6x minus 4x je 2x sa rovná, no a minus 8 minus 9 je minus 17. Takže keď to vydelím teraz dvojkou,
tak x mi vyjde minus 17 polovíc, čo sa dá napísať ako desatinné číslo, čiže 17 delené 2 je rovné minus 8,5. Minus 8,5, hej, ako desatinné číslo. Takže toto je naša hodnota x. Skúška. Takže skúška pre ľavú stranu. Budem mať 2 krát minus 17 polovíc plus 3, to celé lomené 4. Takže to sa rovná. Tu sa tie dvojky vykrátia, čiže to je minus 17 plus 3 lomené 4. To je minus 17 a 3 je minus 14 lomené 4. No a to je minus 7 polovíc. Pravá strana x minus 2 lomené 3, takže za x dávam minus 17 polovíc minus 2, to je v čitateli tohto zlomku, lomené 3. Tak to sa rovná. Tu budeme musieť dať spoločný menovateľ v čitateli, to bude tá dvojka, takže mám minus 17 minus 4 lomené 3. To sa rovná minus 21 polovíc lomené 3. No a my vieme, že deliť tromi znamená násobiť tretinou, čiže to je minus 21 polovíc krát 1 tretina. A to vlastne, takto sa dá do kríža vykrátiť a vidíme, že to je minus 7 polovíc. Toto s tým, toto škrtnem, tu bude jednička a tu bude sedmička. Takže minus 7 polovíc je tiež, takže vidím, že pravá sa rovná ľavej, pravá sa rovná ľavej a teda obor pravdivosti pre túto rovnicu je minus 17 polovic. Tak, to je ono. Dobre. Poďme na časť po D. Časť po D vyzerá takto, že 5x lomené 4 minus 4x lomené 3 sa rovná 5 šestín krát zátvorka 3 plus x lomené 5. Skontrolujeme. Áno, 5 šestín, 3 plus, dobre, sedí to. Takže toto je rovnica, ktorá už vyzerá také zložitejšie, ale znovu platí to, že keď chceme riešiť takéto niečo, tak zbavme sa zlomkov. To bude to najjednoduchšie, čo môžeme spraviť. Tu máme 4, 3, 6, najmenší spoločný násobok 12, či krát 12 dajme. Prvý člen, keď sa vynásobí 12, tak to povedie k tomu, že to je ako keby 3 krát 5x. Takže to nám, no alebo môžem to napísať. Čiže to je 12 krát 5x lomené 4. 12 za 4 sa vykratia, to je tým pádom 3 krát 5x, minus toto druhé 12 vynásobené bude 12 krát 4x lomené 3 sa rovná a toto vynásobené 12 bude 12 krát 5 šestín krát 3 plus x lomené 5. No, takže môžeme krátiť, kde sa to dá. Takže tu nám vznikne, ako som vravel, toto sa vyškrtne, tu vznikne 3, toto bude 1. 3 krát 5x je 15x. Teraz 12 a 3, tu vznikne 4, tu vznikne 1, keď sa vykráti 3. A 4 krát 4x je minus, teda 16x. No a to sa má rovnať. Na tej strane 12 a 6 sa dá krátiť. Toto vznikne, tu bude 2, tu bude 1. Takže to je 2 krát 5, 10 krát 3 plus x lomené 5. No, pozriem teda, na tej strane mám 15x minus 16x je minus x sa rovná. Tuto roznásobím to zátvorkou, to je 30 plus 10 krát x delené 5 je 2x. Dobre, vidno to, že 10 lomené 5 je 2 krát x. Dobre, teraz toto x potrebujem zlúčiť s týmto, čiže dám ho, že plus x k obidvom stranám. 0 sa rovná 30 plus 3x. 30 odčítam od obidvoch strán. Minus 30
sa rovná 3x. Vydelím tromi a vymením strany a vyjde mi x sa rovná minus 10. Vychádza takýto koreň tejto rovnice. Môžeme skúsiť urobiť skúšku. Ľavá strana je 5 krát minus 10 lomené 4. Dosadzam do tohto. Minus 4 krát minus 10 lomené 3 sa rovná. 5 krát minus 10 je minus 50 štvrtín plus 40 tretín. Takže potrebujem spoločný menovateľ 12. Takže to je, toto budem rozširovať tromi. Takže to bude minus 150 plus a toto budem rozširovať 4. Takže to je 4 krát 40 je 160. Minus 150 plus 160 je 10 dvanástin, to vychádza. 10 dvanástin, čo je po vykrátení 5 šestín. Vychádza nám 5 šestín na tej strane. Pravá strana je 5 šestín. Tu teraz dosádzam do tohto. 5 šestín krát 3 plus minus 10 petín. No, takže to je 5 šestín krát 3 a minus 10 petín je minus 2, čiže 3 minus 2. To je ale 1, takže to sa rovná 5 šestín. Zátvorka je jednotková. Ľava sa rovná pravej. Našli sme teda koreň. Obor pravdivosti obsahuje číslo minus 10. Takže to tým pádom je riešenie časti po D. No a zostáva časť po E, ktorá je takáto o násobení zátvoriek. Takže skúsim to prepísať. Trošku nepríjemné, že nám to budeme takto musieť. 6x minus 3 v zátvorke krát 5 plus 4x koniec zátvorky rovná sa, nová zátvorka 12x minus 5 krát a 2x plus 1. No, takže skontrolujeme 6x minus 3 krát 5 plus 4x je 12x minus 5 krát 2x plus 1. 12x minus 5. Dobre, rovnica je správne prepísaná, takže teraz by sme mali riešiť. Riešenie takejto rovnice sa dá urobiť tak, že najprv zjednodušíme výrazy na obidvoch stranách, a to konkrétne roznásobením tých zátvoriek. Takže tu je dvojčlen krát dvojčlen, čiže každé s každým násobím. 6x krát 5 je 30x. 6x krát 4x je plus 24x na druhú. Minus 3 krát 5 je minus 15. A minus 3 krát 4x je minus 12x. To sa rovná. Na tejto strane mám 12x krát 2x, to je 24x na druhú. 12x krát 1 je plus 12x. Minus 5 krát 2x je minus 10x. A minus 5 krát 1 je minus 5. No, tu je teraz to, čo je dobre na tej rovnici, je, že ona je lineárna, pretože tento kvadratický člen 24x na druhu možno do obidvoch strán odčítať a kompletne zmiznú kvadratické členy tým pádom. No a to, čo zostane, je už len, že 30x minus 12x a to je 18x na ľavej strane minus 15. Čiže toto sme zlúčili, tie x-ové členy, minus 15 nám zostalo, sa rovná, 24x na druhu je odčítané a máme 12x minus 10x, to je 2x a minus 5. No, čo je možné teraz riešiť štandardne, že dáme členy s x-om na jednu stranu, členy bez x-om na druhú stranu. Čiže 2x sa mi podarí dostať sem, keď odčítam od celej rovnice 2x a túto minus 15 sa mi podarí odpratať, ak pripočítam 15. Takže budem mať, že
18x minus 2x sa rovná 15 minus 5. 18x minus 2x je 16x sa rovná a 15 bez 5 je 10. Takže keď to budem hľadať ten koreň, tak vlastne vydelím delené 16 a dostanem x sa rovná 10 šestnástin, čo je 5 osmin, keď som to vykrátil. Čiže vyzerá, že máme koreň x sa rovná 5 osmin. A môžem si ho napísať tuto. No a teraz by sme potrebovali urobiť skúšku. Takže skúška ľavá strana je 6 krát 5 osmin minus 3 krát 5 plus 4 krát 5 osmin. Dobre, čiže to je 6x minus 3 krát 5 plus 4x rovná sa. Tak 6 krát 5 je 30 osmin, čo je 15 štvrtín minus 3 v štvrtinách, keď sa to rozšíri na štvrtiny, tak to je 12 štvrtín. 4 krát 5 je 20 osmin, to je 10 štvrtín alebo 5 polovic. A tá, takže to bude, že plus 5 polovic a táto 5 v poloviciach je 10 polovic. No a to sa rovná, tu mám 15 štvrtín minus 12 štvrtín, to sú 3 štvrtiny krát a tu mám spolu 15 polovic. Takže to vyzerá, že to je 45 a tuto máme 4x8, 45 osmín. 45 osmín ako výsledok. No, pravá strana sa rovná. To mám 12x minus 5, čiže to bude 12 krát 5 osmín minus 5 krát 2 krát 5 osmín, čiže 2x, hej, plus 1. To sa rovná. No, takže tu je možné vykrátiť štyrmi, takže to bude 3 a tu to bude 2. Takže to je 3 krát 5 je 15 polovíc minus a tá 5 v poloviciach je 10 polovíc krát. Tu sa dá vykrátiť jednotka, štyrka, čiže dvoma som to krátil. Takže mám 5 štvrtín a plus 4 štvrtiny, čo je 9 štvrtín. Jednotka sú 4 štvrtiny. No, tak to sa rovná. 15 minus 10 polovic, to je 5 polovic, krát 9 štvrtín. 5 krát 9 je 45 a 2 krát 4 je 8. Máme to isté, ľavé aj na pravej aj na ľavej strane to isté číslo, čiže ľava sa rovná pravej a teda obor pravdivosti určite obsahuje číslo 5 osmin. Takže toto je záver riešenia časti E. No, čiže videli ste 5 rôznych lineárnych rovníc, rôznych tvarov, s nimi sa budeme stretávať na hodine a s takýmito tvarmi a budeme to riešiť pri týchto úlohách, ktoré nás čakajú. Toto všetko, čo som tu ukázal, sa dá zhrnúť do nejakého takého všeobecného postupu alebo stratégie riešenia lineárnych rovníc. Čiže pri riešení lineárnej rovnice sa riadíme nasledujúcou stratégiou. Prvý krok, odstránime prípadné zátvorky na obidvoch stranách rovnice. To sme štandardne robili, napríklad aj tu v tej poslednej, odstraňovali sme zátvorky a tak ďalej. Druhý krok, odstránime prípadné zlomky tak, že ľavú aj pravú stranu vynásobíme najmenším spoločným násobkom všetkých menovateľov. To som tiež robil, aby som sa zbavil zlomkov. Tretí krok, zlúčime podobné členy na oboch stranách. Štvrtý, presunieme členy s neznámou na jednu stranu rovnice a členy bez neznámej na druhú stranu rovnice. Ďalší krok, znovu zlúčime podobné členy na oboch stranách, dostaneme rovnicu v tvare ax sa rovná b. No a teraz, to čo nasleduje, je závisí od toho, aké sú tie konštanty a b.
Ak je koeficient a rôzny od nuly, tak ním delíme rovnicu a získame jediný koreň x sa rovná b lomené a, pričom obor pravdivosti je b lomené a, číslo. No a ak je koeficient a rovný nule, no tak môžu nastať dve prípady ohľadom bčka, buď bčko sa rovná nule, vtedy rovnica má tvar 0x sa rovná 0 a obor pravdivosti je totožný s definičným oborom rovnice, alebo bčko je rôzne od nuly a potom rovnica má tvar 0 krát x sa rovná b a obor pravdivosti je vtedy prázdna množina. Ani jednom z týchto príkladov, ktoré ste tu videli, nenastávala táto vec, že a je 0. Všetky boli také, že sa dalo deliť a vyjadriť x